Tak sme konečne dokončili všetky testy, ale bohužiaľ mám pre vás zlé správy. Mozog vášho manžela je totálne opotrebovaný. A dá sa s tým niečo robiť? Jedinou nádejou je transplantácia mozgu. Ja budem mať nový rozum? Ale musím vás upozorniť, že ide o riskantný zákrok. A koľko to bude stáť, pán doktor? Operácia ako vždy 50 eur, ale za mozog si musíte priplatiť zvlášť. A koľko teda stojí nový mozog? Mám tu síce katalóg mozgov, ale štandardný mužský stojí 100 000 eur a ženský 20 000. Tak počkať. Prečo stojí mužský mozog 5-krát toľko ako ženský? Také už sú trhové ceny. Ceny ženských mozgov sú nižšie preto, lebo na rozdiel od mužských boli používané.